Po minuloročnej tragédii u nás v Pribyline na Bocianom hniezde asi občania viete, že bol len jeden bocianik a pri tretom výlete z hniezda, čiže išiel sa ako išiel vyskúšať preleť, narazil do elektrického napätia pri rolníckom družstve a bohužiaľ bocianik zahynul. Takže rodičia potom smútili, bolo to na nich vidno asi dva týždne a odleteli naspäť do teplých krajov bez prírazkov, ako sa povie. V tomto roku sme boli tak, očakávali sme, že kto ví, či sa aj vrátia, keď bola tá tragédia, ale už prvý týždeň aprílový, konkrétne 9. apríla, prišiel samček Bocian na hniezdo, skontroloval, zdržal sa asi nejakých 10-15 minút, odletel a asi po štyroch dňoch potom prišla aj priateľka jeho verná no a začal normálny život na bocianom hniezde v Priviline u Šimčovcov. Po tých 28 dňoch, pretože za po nejakom týždni začala samička nie a po 28 dňoch sa nám vyliahli postupné tri bocianiky, i keď boli štyri vajíčka, ale jeden pravdepodobne nebol záväzok, tak ten rodičia vyhodili vonku z niezda. No, mimoriadne sa nič nestalo, počas celého tohto obdobia vychovávajú vzorné týchto troch bocianikov, aj keď je mimoriadne teplé počasie, zaznamenali sme v tomto roku veľakrát tie, takú raritu, že bocian zletí z niezda tuná do Dedinského potoka, je to vlastne len 30-40 metrov, nabere si vody do toho zásobníka, hej, príde, vyletí hore, guním a jednak ich napojí, a aj postrieka ich tou vodou z Račkovej doliny, takže je to také veľmi, veľmi pekné. No, v priebehu teraz posledného týždňa už začínajú, sú v, takom, v takej kondícii, čo sledujeme ako celá rodina, že sú asi o dva týždne nejako, ako skôr dozierajú, ako sa povie, lebo už začínajú cvičiť, už skúšajú krydelka, už robia aj také náskoky, nejaký meter, už jeden ten najstarší a najsilnejší. Takže predpokladáme, že možno v tomto roku nebude to 25. august, ale možno už 10. augusta budú sa snažiť nie, že odletieť už ako zo Slovenska, ale budú sa sťahovať, grupovať tento ročník dokopy a pravdepodobne skôr odletia. Čiže môžeme, môžeme aj čakať podľa tohoto, že možno, že príde aj skôr jesen. No ale to je všetko, len také odhady sú, lebo podľa, podľa tohto sledovania aj vtáctva, migrácie sa dá usudzovať aj to, že čo, aké počasie a ako sa nám to prejaví u nás ako viete, v apríli, koncom apríla a na hranici mája sa zhoršilo počasie, napadlo skoro 10 cm snehu. Bociane už mali vajíčka, už boli vajíčka na hniezde a sedela, sedela buď samička alebo obidvaja však sa striedajú na tých vajciach, tak nám bolo naozaj veľmi ťažko, že či, či dokážu toto povetranostne počasie prekonať a že či sa tí vajíčka nezachladia a neovplyvnia potom potomstvo. Tak to bolo také mimoriadné. Sme, sme, ich hlutovali doslovne, keď sme sa pozreli hore na hniezdo a boli vlastne iba hlavička z snehu vyčnievala tomu bocianovi, ktorý sedel na tých vajíčkach. Tak to bola taká, taká, mimoriadná udalosť. Ale vidíte, príroda si zahrala a nedopustila, že by sa bolo bývalo niečo udielo horšie. Takže v krátkosti asi tak. No, veríme, že dochovajú tieto tri bocianiky títo rodičia a že zdarné a bez nejakých problémov, že ukončia tu na bytie. No a že budeme očakávať ich aj na budúci rok týchto rodičov, pretože sú v dobrej kondícii. Oni majú tak po 6-7 rokov. 7 rokov by som dal, povedal, že rodičia sú. Čiže majú naozaj veľmi, do, veľmi dobrý a zdravý vek. Predpokladám, že ešte dobrých 5-6 rokov, že môžu tu na k nám chodiť a, a vychovávať potomstvo.